Hneď na úvod by som vás chcel privítať v slovenskej firme Pixel Federation. Najbližšie diely sa budú odohrávať práve tu v hernom vývojárskom štúdiu. Prvý dnešný kúsok bude temná akčná fantasy hra Dark Souls 2. Prvá hra zo série Dark Souls si v minulosti získala veľké množstvo fanúšikov, najmä vďaka svojej atmosfére a vyzývavej obťažnosti. Po vyše 2 rokoch prichádza dlho očakávané pokračovanie. Podarilo sa mu ale prekonať vysoko nastavenú laťku? Latku. Treba povedať, že z obťažnosti ani atmosféry vôbec neubudlo. Vaša postava bude zomierať na každom kroku, ale budete do hry tak vtiahnutí, že vás to nebude frustrovať. Hlavný hrdina postupne rozpletá záhady kliatby a krajiny Drangleic a po mnohých zvratoch sa môže sám rozhodnúť, aký bude osud celého sveta. Cesta je tu krvavá a naozaj náročná. To ale znamená, že hra má veľmi dlhú trvácnosť a naozaj ju musíme odporučiť všetkým fanúšikom fantasy a náročným hráčom. Závody rally patria k hrám od nepamäti. Silné motory, blato, skoky a adrenalín. Ale čo tí, ktorí si to všetko vychutnávajú radšej na 2 kolesách? Po dlhšej pauze prišli na trh 2 hry, ktoré sú práve pre fanúšikov motokrosu. MXGP je oficiálnou hrou svetového šampionátu v motokrose. Ide o riadnu simuláciu s možnosťou nastavenia stupňa obťažnosti. Pri najrealistickejšom móde sa musíte starať naozaj o všetky aspekty jazdy na motocykle, vrátane prenášania hmotnosti jazdca. Kvalita grafiky síce nepatrí k aktuálnej špičke a hra nesimuluje poškodenia motocykla, ale hrateľnosť tým netrpí. Ozajstní fanúšikovia offroad motocyklov si určite prídu na svoje. O niečo ľahší žáner reprezentuje hra Trials Fusion. Podstatou je prekonať rôzne prekážkové dráhy práve s pomocou motoriek a neskôr aj štvorkoliek. Každá trať má svoje záľudné pasáže a každá motorka má vlastnosti vhodné na iný typ prekážok. Ovládanie je naozaj jednoduché. Hráč ovláda len rýchlosť motocykla, nakláňanie jazdca, prípadne predvádzanie rôznych trikov vo vzduchu. Avšak prekážky a skoky vyžadujú veľmi precízne časovanie a zručnosť. Vždy ma zaujímalo, aké by to bolo byť kozou. Takou normálnou, čo má rohy a robí né. Vďaka lacným hrám zo Steamu si to konečne môžem vyskúšať. Goat Simulator je presne to, čo názov napovedá. Simulátor kozy. Aj keď slovo simulácia treba brať s istou rezervou. Určite to nie je realistický obraz toho, ako žije koza. Hráč koza má za úlohu jediné: pobehovať po svete a objavovať nové možnosti spôsobovania chaosu. K dispozícii sú 2 sofistikované herné mechaniky: narážanie do vecí a prilepovanie vecí na kozí jazyk. Ak máte radi šialené kúsky, táto hra vám poskytne hodiny a hodiny oddychu a pôžitku zo šírenia chaosu. Titul Gemini Rue je určený pre fanúšikov ťažších žánrov. Ide o veľmi úspešnú atmosférickú adventúru zasadenú v temnej budúcnosti. Hra pripomína typické noir filmy, kde spoločnosti vládne korupcia, strach a podsvetie. Dej sleduje 2 zdanlivo nesúvisiace nite príbehu a vo finále
No ale to si už budete musieť hru zahrať. Určite stojí za oveľa viac ako 8,99. Lúčime sa s firmy Pixel Federation a prajeme príjemnú zábavu. Verím, že sa vidíme aj na budúce. A ty myslím aj teba. Ahoj.